Tieto zvuky už tretí deň budia študentov Žilinskej univerzity, ktorí sú ubytovaní na internatoch hliny. Miestni pilčíci tu vypilujú majestátne stromy a zeleň kvôli výstavbe nového parkoviska. Kaťuša v teréne. Nikdy nevieš, čo sa opýta. A ako na výrob reagujú miestni študenti? Mne mi sa to nepačilo, lebo ja mám rada zeleň a teraz je tam iba taká betonová kocka, náš blok a pred ním žiadna zeleň. Takže som s tým nespokojná. Kyslík mi berú a to nemám rád. No to sa pýtaš tej správnej osoby, mne sa to vôbec nepáči. Zajtra sa chystám spolu so svojimi kamarátmi priviazať ku stromom, ktoré ostali a ich naozaj málo. A my to nejako zastavíme. Myslím si, že bude menej tieňa, tým pádom horúcejšie na izbách. No je to prišerné, nakoľko všetci študenti tu na hlinách chodia pod tieto stromy močiť. Takže no, v podstate teraz nemáme kam. S našimi otázkami sme sa obrátili na riaditeľa internátov inžiniera Miroslava Stromčeka situácia je ťažká. Zmluvaná parkovisko konečne neuzavretá na nejaké 3 roky. Niektoré stromy teda aj padli, okrem tých chorých a krivých. Tí boli také, to som ja sadil ešte s túto zudržbárom, tie borovičky. Ale za to sa musí vysadiť teda dosť veľké množstvo šľakých kríkov a stromov. Teraz je táto prvá etapa, že nová cesta, príjazd nové parkovisko, Pre blokom 7 z druhej strany ďalšie parkoviska. No, chceme tam nejakých 20 dnes pre zamestnancov platené, spraviť také na zamykanie. O vývoji rekonštrukcie parkovacích miest a výsadby zelenie v areáli internátov hliny vás budeme aj naďalej informovať. Pre Radio RAPEŠ Katarína Hurtešáková.